aj tá vaša B2B cieľovka, aj tá luxusná cieľovka, naj, najrôznorodejšie cieľové skupiny na, na, tom Facebooku a teda do nejakej miery aj na Instagrame sú zastúpené. Marketing obedu, 30 straviteľných do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Ak nemáte čas sledovať rýchlo vyvíjajúci sa svet online marketingu, vypočujte si túto časť relácie Marketing obedu septembrové vydanie. Do pol hodinky vám predstavíme tie najdôležitejšie novinky z online marketingu očistené o hype. Novinky si pripravil senior konzultant a spoluzakladateľ Basta Digital Andrej Salner. Moje meno je Katarína Duniková a som konzultantka Basta Digital. Andrej, vítaj v relácii Marketing Ďakujem veľmi pekne, Katka. Máme tu opäť po dvoch mesiacoch novinky z online marketingu. Robíme to každé dva mesiace. Tentokrát vyšla rada na teba, čo sme všetci radi. A v čom je to ešte špecifické, tak sme práve donahrávali webinár u nás v kancelárii, prebehli sme taxikom sem a ideme to nahrať znova, takže máme to čerstvo v pamäti. Mm -hmm. Nevýhodu posluchači a diváci majú tu, že nemajú presku pred sebou, takže očakávame, že lepšie popíšeš, čo vidíš. A myslím, že asi môžeme ísť rovno na to. Super. Budem sa teda snažiť byť popisný, zároveň sa budem snažiť zmestiť sa do času, čo ako vieš, pre mňa zvykne byť problém, takže idem rovno na vec. Tá prvá novinka, ktorú som si na dnes pripravil, ktorá ma zaujala z tých posledných dvoch mesiacov, sú e, avizované nové možnosti v Instant Forms na Facebooku. E, týka sa to vlastne formátu tzv. leadeds, to znamená reklám, ktoré využívame na to, aby sme získavali nejaké kontakty reklám, ktoré po prekliku vedú priamo na uh, taký formulár na vyplnenie, ktorý je v rámci, v rámci Facebooku, alebo teda môže to byť aj, aj na Instagrame. Uh, no a tie, tie uh, nové možnosti, ktoré uh, sa v týchto, i, v týchto Instant Forms objavili, sa týkajú poprvé e, možnosti e, gener generovať e, vlastne e, nejaké promokódy. To znamená, že napríklad dať niekomu za pridanie adresy do vášho newslettera promokód, ktorý potom môže využiť na nejakú zľavu na nákup. Inak vieš, či ten promokód môže byť vždy iný, individuálny pre každého? Priznám sa, že som si to hľadal a ne, nevedel som to nájsť, ja som to ešte v interfejse nevidel, takže neviem mm -hmm. presne, ako to okay. funguje, ale, ale predpokladám, že je tam možnosť ho, ho generovať alebo teda pridelovať nejako individuálne, lebo inak, inak by to bolo problematické, že inak by, keby sa používal stále ten istý, tak vlastne by sa dal potom aj nejakým spôsobom šíriť, takže myslím si, že, že to bude individuálny promokod. Mm -hmm. No a ďalšie možnosti, ktoré sú nové, niektoré otázky v tých instant forms sa teraz už dajú nastaviť ako voliteľné, to znamená dajú sa, dajú sa urobiť nepovinnými, myslím si, že celkom zaujímavé. Tí, ktorí vlastne tento formát používajú, tak vedia, že s tými formulármi sa oplatí vyhrať, pretože, pretože to, ako urobíme ten formulár, nám určuje, že ak, teda je to jedna z vecí, ktorá nám určuje tú kvalitu lídov, ktoré nám cez ne pôjdu, môžeme ho urobiť dlhší a komplikovanejší na to, aby, aby, sme ako keby odradili nejakých ľudí, ktorí to len tak podklikávajú a sú nerelevantní a zase môžeme ho urobiť kratší a jednoduchší, ak chceme, aby nám tých lídov chodilo viac. Takže možnosť nastaviť otázky ako voliteľné. Ďalšia je taký nový formát otázok s takým sliderom, taký posuvník sa to vraj povie po slovensky. To ma pobavilo, keď si to nespovedal, <laughs> že posuvník ok, novinka. No takže, takže áno, je, je možné vlastne zaradiť také otázky, kde sa vlastne, kde ten človek dá odpoveď ako keby na nejakom kontinuu medzi, medzi dvoma polmi. No a tá posled, posledná novinka, ktorá sa týka týchto, týchto, týchto Instant Forms, sa vlastne týka toho, že Meta teraz uľahčuje prepojenie na Google Sheets a teda aj na nejaké iné, iné crm ale konkrétne tie Google Sheets sú také často používané, aj my ich veľmi často používame a teda e, kontakty ktoré získate cez ten formulár, sa dajú automaticky posílať do Google Sheets, tam sa s nimi dá robiť potom ďalej a to je myslím, že celkom, celkom zaujímavé. No, nás to interne veľmi potešilo, akože asi sa úplne nástroja zapier aktuálne nezbavíme, ale uh, už, už aj to, že klient nemusí si niekde export sťahovať z meta, tak to je, to je veľký, veľká výhra. Uh -huh. No, ďalšia novinka. Ja by som ešte, ešte... Uh, mi napadlo teraz, my sme mali otázku vo webinári, sa pýtali na tú kvalitu, či to vôbec má zmysel robiť leaders mm -hmm. a či to nie je sami spam, že majú ten pocit. Mm -hmm. A mal si dobrú odpovedť na to. Mm -hmm. e, super otázka. E, ja musím povedať, že my vlastne tento leaders formát stále využívame u viacerých klientov v projektoch, ktoré sú vlastne veľmi, veľmi rôznorodé. A máme tu skúsenosť, že keď sa s tým človek má priestor vyhrať, ten, pre, keď hovorím o tom priestore, to znamená, ten priestor musí byť aj finančný, že si to vyžaduje nejaký rozpočet, znamená kapacitný, tak vlastne tou kombináciou možností ovplyvňovať cieľenie, možnosti ovplyvňovať vlastne tú kreatívu, na ktorú tí ľudia reagujú a možnosti potom ladiť ten samotný formulár, sa dá dosiahnuť to, že vo veľmi rôznych segmentoch vidíme, že vlastne tieto, tieto kampane sú, sú rentabilné. Takže ja by som povedal, že, že určite to nie je tak, že všetky tie lídy sú spam. Viem, že niekedy sa marketerom stáva, že to vyskúšajú a že vlastne tú prvú várku, čo vidia, tak je tam ako keby, že množstvo odpadu a majú pocit, že Zdajúne. Facebook na to nie je vhodný, alebo Facebook nie je vhodný na B2B, alebo Facebook mm. nie je vhodný na luxusný tovar, alebo Instagram nie je vhodný na to, alebo to. Ale nie je to v skutočnosti pravda, pretože vzhľadom na to, ako tie, tie siete fungujú, keď sa bavíme priamo tu na Slovensku, že koľko, koľko je tam ľudí, tak vlastne aj tá vaša B2B cieľovka, aj tá luxusná cieľovka, e, naj... najrôznorodejšie cieľové skupiny na, na tom Facebooku a teda do nejakej miery aj na Instagrame sú zastúpené. To znamená, že, že ak máte priestor e, si to vyoptimalizovať, tak, tak väčšinou, väčšinou sa dajú generovať dobré lídy pre rôzne oblasti. Treba skúšať. Mhm. Však sme povyhrávali aj pár cien s týmito lídec kampaniami. Áno, a myslím, že teraz máme rozbenúť tých pár vecí, ktoré dúfam, že budeme mať možnosť Ďalší opäť prihlásiť. <laughs> e, Dobre, idem, poď na ďalšiu novinku. Ostaneme pri teda tzv. lead leadgen, pri tomto získavaní kontaktov prostredníctvom reklamného systému. E, tá novinka sa týka sociálnej siete Reddit. Reddit je menej známy na Slovensku, menej používaný, ale je tam aj slovenské publikum, keď sme si zisťovali tie čísla, tak uh, malo by to byť v uh, nejakých nízkych statisícoch, uh, ale je to publikum špecické v tom, že ak poznáte Reddit, tak Reddit je vlastne sieť, kde viete položiť otázku a iní používateľia potom na ňu reagujú, to znamená, prebiehajú tam také naozaj kvalitné diskusie. Ja napríklad chodím vám často na Reddit, keď niečo idem kupovať a chcel by som nielen povedzme, že recenzie, ale chcel by som celú tú diskusiu, lebo v tej diskusii často bývajú, bývajú veľmi kvalitné informácie. To znamená, že na tom Reddite sa sústreduje možno, že určitý typ ľudí z hľadiska toho, že sú to takí ľudia, ktorí, ktorí radí idú trošku viac do hĺbky veciam. No a teda novinka je, že na Reddit sa teraz okrem iných typov reklamných kampaní, ktoré fungovali aj predtým, budú môcť zať spúšťať tieto leadgen kampane, To znamená veľmi podobné tomu, čo poznáme z tých lídec na Facebooku. Je to reklama, ktorá vedie k formuláru, kde sú vlastne predvyplnené údaje toho používateľa, ktoré ten reklamný systém vie, alebo ktorý tá, ktoré tá sociálna sieť vie. Je to super v tom, že povedzme, že aj na mobile, kde za normálnej okolnosti napríklad by sa ti nechcelo vyťukávať do nejakého kontaktného formulára mailovú adresu, telefónne číslo, lebo, lebo, je to komplikované, tak pokiaľ ten, tá sociálna sieť ich o tebe vie, tak ti ich tam predvyplní, to znamená, že vieš odoslať ten svoj kontakt, prejaviť ten svoj záujem. pár, pár kliknutiami, Reddit toto spúšťa z v spolupráci vlastne s tým Zapierom, ktorý si pred chvíľočkou spomínala, <laughs> e, takže Zapier nepríde o všetok biznis, budú, budú e, podporovať Reddit. E, Reddit k tomu ešte zverejnil to, že, že teda viacero takých štatistík, kde samozrejme sa snažia ukázať, že, že, že pre koho je táto možno zaujímavá. A teda jedna zaujímavá štatistika, ktorú som si z toho vyťahol, je, že podľa ich nejakého prieskumu 75% B2B decizorov, ktorí sú na Reddite, hovoria, že Reddit má najväčší vplyv e, na... na nové biznisové produkty a riešenia, ktoré si kupujú. Je, že je to miesto, kde na, naozaj si ľudia hľadajú tieto hĺbkové informácie. To znamená, že najmä pre niekoho, kto robí nejakú lead gen kampaň medzinárodnú, mimo toho nášho trhu, určite mm -hmm. to, je, to je kanál, ktorý sa o, oplatí na toto vyskúšať. Ak máte vyladené lead-gen kampane povedzme na Facebooku, tak ako aby som, že je to, je to, ten, ten zásah samozrejme je, je výrazne nižší, ale je to trošku iné publikum a mohlo, mohlo, by, to, mohlo by to fungovať fajn. E, ešte jednu štatistiku, ktorú som si k tomuto vyťahol, e, tá, sa, tá sa týka rozšírenosti Redditu v USA, kde vlastne percento pravidelných používateľov sociálnych sietí, ktorí používajú Reddit je 16%, e, to znamená, že... E, ale v USA. V USA, mm -hmm. áno. To, mm -hmm. V porovnaní s Facebookom, ktorý napríklad má 76%, samozrejme ten zásah je nižší, ale môže to publikum byť špecifické a zase pre, pre um, určité typy kampaní, možno, že to sú práve tí ľudia, ktorých hľadáme. No, chcelo by to nejakú štatistiku Slovensku mm -hmm. vytvoriť, lebo napríklad aj WhatsApp reklamy v USA veľmi dobre fungujú, u nás mm -hmm. my to tom pomaly ani nepočuli. Mm -hmm. No a pýtali sa nás na, na webinári teraz ohľadom reklamy mm -hmm. slovenskej, či sa dá v slovenčine púšťať, lebo vieme, že na LinkedIn nie je to problém. Áno, dá sa Reddit takéto obmedzenie nemá, Mala by sa tam dať pustiť. Normálne reklama so slovenskou kreatívou. Okay, a teda nie len táto Lidgen reklama, tam sú, sú tam aj iné reklamné formáty, mm -hmm. ktoré, ktoré už fungujú dlhšie a ktoré možno, že pre niekoho tiež sú zaujímavé. Super, môžeme ísť ďalej. Máš tam YouTube Shorts mm -hmm. nejaké novinky? Mm -hmm. Ďalšia novinka sa týka teda YouTube Shorts, čo je vlastne formát, ktorým YouTube reagoval na, na také tie krátke videoformáty, ktoré má TikTok, ktoré má Instagram na, na Reelsoch. Ehm, v rámci, v rámci Google funguje nejaký taký tím, volá sa Google, Google e, Creative Works, e, ktorý vlastne ne, podporuje o keby, e, tvorbu kreatív pre... pre reklamné systémy, ktoré Google prevádzkuje a e, tento ich tým skúmal 2000 YouTube short reklám a, a mal za cieľ identifikovať vlastne prvky, ktoré zvyšujú efektivitu a nejakým spôsobom zosumarizovali v takom celkom čitateľnom blogposte, e, ten záver, ku ktorému dospeli, bude asi neprekvapivý pre tých našich poslucháčov alebo divákov, ktorí sa v branži pohybujú dlho a to je, že najlepšie fungujú také reklamy, ktoré vyzerajú čo najnatívnejšie v rámci toho feedu, to znamená, že ktoré sa podobajú iným YouTube Shorts videám, ktoré tam sú nejako reklamy. Um, Google odporúča využívať alebo skúšať využívať pri tých reklamách tzv. user-generated content alebo za e, obsah, ktorý je, vytvárajú priamo používateľia, že toto mu dá taký DIY pocit, teda taký akože, ako keby na, na kolene pocit, ale že to je niečo, čo môže fungovať. E, odporúča aj skúsiť aj format, kde video sa začína pohľadom rovno do kamery e, a otázkou. No a ešte je tam tých postrehov viacero. E, Google sa odvoláva vlastne v tom článku na taký medzinárodný prieskum z minulého roka, ktorý bol v Brazília, India, Indonézia, Veľká Británia, US a týkal sa, týkal sa reklamného ekosystému vytvoreného, vytvoreného tvorcami a podľa tohto prieskumu 73% spotrebiteľov v týchto veľmi rôznorodých krajinách, ktoré som menoval, verí viac influencerom ako celebritám. To znamená, že teda ako kebyže na zváženie v reklame je použiť nie nevyhnutne veľkú celebritu a niekoho, kto je, kto je, je skôr z nami. Je nejaké pozadie je za tým, ako som nad tým rozmýšľala teraz na webinári, že tým, že už ho dlhšie počúvam toho influencera, tak som si voči nemu vytvorila väčšiu dôveru ako toho, čo pozerám na divadelných doskách. Mm -hmm. alebo... Moja hypotéza by bola, že možno že ten influencer alebo taký priemerný influencer je nám bližšie ako tá priemerná celebrita. Ah, okay, okay. keď, vid, keď, vidíme ja nejakú herečku známu, tak že možno ju vnímame ako nieko, nieko, komu sa menej podobáme a mnohí tí influenceri sú v úvodzovkách z ľudu, že e, e, sú to bežní ľudia, ktorí sa stali slávni tým, že, že, že sú influenceri. No, takže to, že tých top už ani nemajú normálny full-time job, že? Áno, áno, no tak áno, ale ako keby dostali sa k tomu, okay. e, že z ľudí, ale to je, to je len, len no, ja. hypotéza. E, to, čo Google odporúča, je je nevytvárať si tú reklamu tak, že si urobíme kompletný scénar a potom si prizveme toho influencera a povieme, že toto nahráje, ale že skôr tak, že dať mu nejaký brief, dať mu nejaké zadanie a nechať ho alebo ju vlastne reagovať na ten brief a ten, a ten obsah vytvoriť, lebo bude vyzerať prirodzenejšie a teda podľa Google by mohla aj fungovať aj lepšie. Ešte tam bolo zaujímavé teda také odporúčanie, že sústrediť sa na teda social first kreatívy, také, čo sú stvorené vyslovene pre tento kanál, nemajú to byť nejaké vážne alebo formálne reklamy, lebo že tie, tie vyzerá, že, že nefungujú dobre. A, no a možno, že to nie je až tak prekvapivé, vzhľadom na to, aké Google má obchodné ciele, ale vlastne to, čo odporúčajú, je testovať vlastne v tých shorts reklamné aktíva, ktoré už fungujú na iných platformách, Či myslím, že myslia Instagram Reels alebo, alebo TikTok a že teda ak máte videjka, ktoré už používate v reklame a fungujú vám inde, tak, tak ich kľudne môžete skúsiť zmigrovať na YouTube Shorts ako vám budú performovať, alebo aspoň Google teda vás k tomu nabáda. Ak vás zláka pracovať na digitálnom marketingu pre ambiciozne slovenské a európske značky choďte na bastadigital.com Lomka práca. Pre šikovných ľudí máme miesto stále. Si hovorilo tých, že nemajú byť vážne, tak som si spomenula, videl si ten polský hotel? Polský tuším bol, nie? Tu recepcia, tu detský kútik, mm -hmm. taká super vážna recepčná, ale on teraz hovorí tu reštaurácia, tu tak ako, ako, ako takým, takýmto poker to celé dáva a všetci sa na tom strašne bavia a začínajú to všetci kopírovať. A? No, Nepoznám. trendy. Nepoznám, musím, musím, si to dohľadať. <laughs> Takže tá vážnosť je... <laughs> Ale chápem, čo si chcel povedať. Ja sa ťa chcem ešte opýtať ako marketerka, že príjemný klient dá mi sadu videí, banerov, kampaň, ktorú treba spustiť, treba teraz spustiť naprieč všetkými, no robí proste nejaký mediálny zásad, no, m, m, využijeme všetky médiá, ktoré vieme. No a teda, mám ten shorts vynechať, keď mám proste už v dispozícii nejaké reklamné video, alebo aj takto tam pustiť. Uh -huh. A je to ťažká otázka, asi na to nie je nejaká jednoznačná odpoveď, ale um, to očakávanie, očakávanie, že to video nebude performovať veľmi dobre, keď, keď nie je pre ten systém, systém určené, pretože tí ľudia vlastne v tej štúdii to aj, aj spomínajú, ne, necitoval som to, ale ho, popisujú to ako leaned in participatory experience, to znamená, že človek sa na to ako keby sústredí, okay. aj, aj reaguje a že pokiaľ sa to video na to nehodí, m, tak pravdepodobne nebude dosávať to, to čo od neho chceš. Keď takže takže o, ako by optimálne by bolo, ak chcem využívať to, to, tieto formáty, u, urobiť si ako reklamu, ktorá bude špeciálne pre ne. Mm -hmm. Ešte mi napadlo, že akože, m, závisí od toho očakávania, keď len seba by mi to, to na mňa vyskakovalo z každej chladničky. Mm -hmm. Ja viem, že ten človek to je tak skrolne, ale zase to tam zaotravovalo, že ano. už len ten úvodný niečo, znielka, vizuál, tak si to spojí s tým, čo videl v telke a tak ďalej. Ak ti stačí zaotravovať, tak, tak, <laughs> tak áno, môžeš, môžeš preklopiť video, ktoré bolo tvorené pre, pre nejaký iný formát a, a, a možno, že ti zafunguje, ak to je to, čo potrebuješ do OK, ďalšia novinka z úzko súvisí. Uh -huh. Keď sme sa teraz rozprávali o tom, že teda ľudia viac veria influencerom ako celebritám, tak som si vytiahol taký čerstvý, zaujímavý rebríček Top Influencery 2024, ktorý zverejnil Forbes, pripravil ho spolupráci s takou skupinou mediálnych agentúr a vlastne sú tam influenceri aj a influencerky, ktorí sú zoradení podľa niečoho, čo nazývajú influence power index score teda IPI score to znamená, že merajú nie len to, že koľko má daný influencer v sledovateľov alebo odberateľov, ale vlastne merajú, pýtajú teda pýtajú sa tých odberateľov, že nakoľko tomu influencerovi veria alebo nakoľko ich ovplyvňuje. To znamená, ten rebríček vznikol z odpovedí vyše 18 000 respondentov od 15 do 40 rokov, ktorí vyplňali nejaký nejaký elektronický prieskumný dotazník. No a v celkom hodnotí bolo 270 influencerov, z ktorých nakoniec vznikol ten rebríček tých 20. Ja tu mám vyťahnutú tú, tú top desiatku, tak možno, že ju, že ju len tak pre zájomavosť prebehnem. Na prvom mieste, teda zoradený podľa toho, toho Influence Power Indexu je vedátor Samuel Kováčik, následovaný trénerom Marošom Molnárom, potom herečka Monika Hilmerová, Denis Kováč z mozgovej atletiky, Števo Ajsele, o ktorom som dodnes vlastne nevedel, ale ty si mi už povedala pri tom našom predošlom dnešnom stretnutí, že je to preto, že nesledujeme F1, takže typujem, že to je niekto súvisiaci s F1. Sandra Sviteková, dejepis inak, Adriana Kneisel, cukrárka a podnikateľka, Jana Kováčiková, herečka a posledné dve mená v tejto desiatke, herec Braňodeják, a potom Milan Bardún, známe ako Milan bez mapy, to znamená cestovateľ cestovateľ a bloger. Čo bolo pre mňa také zaujímavé v tom rebríčku, hlavne keď som sa pozeral na tú top 20, že som tam vlastne videl influencerov, influencerky, s ktorými sme aj my robili pri niektorých klientských kampaniach a boli to dokonca také nie pre nejakých obrovských klientov, to znamená, že to bol pre mňa taký signál, že, nie, nie, že teda to, že je niekto to bolo. na vrchu toho rebríčka, áno, je, je to práve, že tý, niektoré tie mená, myslíme na tie isté kampane, tak je to pár rokov, ale že, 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 že sú, to, sú to ľudia, ktorí vlastne sú, sú, možno, že ne, medzi nimi sú aj ľudia prístupní aj takým menším spoluprácam, menším značkám, že nie sú, sú hey. takí ako keby, že ne, neprístupní influenceri. Nejde, nejde ani tak o tie financie, ako o tie samotné hodnoty. Takže, závisí. Ja som si všimla, v tej top 10 boli teda traja herci, tri mm -hmm. 3,3, dá sa povedať. Mm -hmm. A zvyšok si v podstate vybudovali meno na, na nejakej inej aktivite. Áno. Čo je fajn. A ešte sa mi veľmi páčilo, že tam bolo veľa influencerov, ktorí nejakým spôsobom vzdelávajú. Ako napríklad mm -hmm. ten DJ Pizina, mm -hmm. alebo Vedátor. Podľa. Áno, áno. To bolo, to bolo aj pre mňa zaujímavé, že, teda, že, že tí, ktorí, ako keby sa sú, že ktorých hlavná aktivita je tá tvorba online obsahu, že vlastne často je to ako tvorba proste kvalitného zaujímavého obsahu, ale myslím, že je to dané aj tým, že teda naozaj to nie je rebríček podľa, podľa počtu sledovateľov, ten by vyzeral, vyzeral trošku inak. Keď si to dohľadáte na Forbes, ten rebríček, tam sa to dá zoradiť podľa rôznych kritérií, to znamená, že viete si tam ako keby že, že, že zoradiť týchto influencerov aj, aj nielen nie teda podľa ne. tohto ich vplyvu, ale aj, ale aj podľa iných kritérií, ktoré by vás mohli ďakujem, že? Myslím si, že áno. Mohli mm. <laughs> Dobre, no a čo máš ďalšiu novinku? Ďalšiu novinku e, týka sa toho, že akým spôsobom značky zohľadňujú alebo nezohľadňujú potreby starších ľudí. E, je to vlastne e, prieskum, ktorý, ktorý realizovala prieskumná agentúra NMS Market Research Slovakia. Tých, tých otázok tam bolo viac, ale to, to, čo mňa zaujalo, je, že sa pýtali ľudí e, a triedili to potom po generáciách, že že, ku ktorému s výrokov sa prikláňajú, že či značky v reklamách zvyčajne zohľadňujú potreby ich generácie, alebo nezohľadňujú. A to, čo z toho zišlo, je, že najmä, najmä u tých starších generácií, to znamená u, u Gen Xerov, teda generácia X, moja generácia, a u Baby Boomerov, že vlastne sa vnímame to tak, že značky zvyčajne nezo, nezohľadňujú potreby našej generácie. Ja som sa zamýšľal nad tým, že, že, že čím to je. A teda povedal by som, že, že aj u tých mladších generácií je časť, ktorá, ktorá to vníma takto, ale je to, je to ešte vypuklejšie, že teda u, u, počnúc, počnúc s tou staršou generáciou X, že ona je to vlastne, že väčšina, alebo teda polovica a viac ľudí hovorí, že značky nezohľadňujú ich potreby. Ja by som to spájal možno s debatami o tom, že vlastne kto tie reklamy tvorí, keď sa pozrieme na tú našu branžu, je dominovaná ako keby, že mladými ľuďmi. je to debata, ktorá marketingu prebieha u nás, ale prebieha aj na iných trhoch. Súvisí to možno, že aj s nejakou povahou tej práce, aj možno, že, že po, povahou toho, ako sú marketery odmenovaní, ale že vo výsledku, znamená, že často tie často týmy sú veľmi mladé a je svojím spôsobom pochopiteľné, že keď e, niekto, kto má 27, e, robí reklamy, ktoré m, majú komunikovať k ktorí majú, ja 50+, takže nie úplne, nie úplne sa dokáže do toho vžiť. Ten trh na to aj reaguje a dokonca aj u nás, myslím, že už je niekoľko agentúr špecializovaných takých, ktorí sa vlastne špecializujú na, na tým so šedinami a skúsenostiami a teda nie je jediný dôvod komunikácia na starších ľudí, ale vlastne, ja myslím, že celkovo je to na také zamyslenie, že či tí, ktorí tie reklamy vytvárajú, nejakým spôsobom sa podobajú tým, pre ktorých tie reklamy sú. Ten problém s tým zastúpením môže byť aj napríklad so zastúpením menšín, že jednoducho nevždy niekto, kto nepozná tie reálie tej danej skupiny, dokáže ako keby na nich postaviť komunikáciu. Takže ako keby, že minimálne, ja by som si z toho odnášal, že ak robíme kampaň, kde dôležitou cieľovku sú starší ľudia, tak je fajn, aby aspoň v nejakej konzultačnej roli tam bol niekto, kto je starší Človek. a teda buď, buď niekto z marketingu, kto sa ako keby orientuje v tých potrebách starších, alebo aspoň niekto z tej cieľovej skupiny, kto dokáže dať taký, taký feedback z tej inej perspektívy. Túto diskusiu som už mala s našim Janom Laurenčíkom, že teda či je potrebné byť z tej cieľovky, keď tvoríme, on tvrdil, že nie, že to sa proste aj tak nedá, aby sme mali z každého zastúpenie, ja tvrdím, že áno, my sme to vtedy rozoberali na mamičkách, a teda, že či treba mať v týme maminúb, ak máš silné reklamy práve na túto skupinu ľudí, rodičov, môžeme dať, že rodičov celkovo. A že nedá sa to, treba to navnímať aj tak, ale hej, asi sa zhodneme, že vždy je to jednoduchšie, keď niekto, kto je blízky tej skupine, tak sa nachádza v tom týme. A už sme to aj spomínali na webinári, že malé písmenka nepatria do reklám. Áno, áno, To je určite jeden taký top, um, top odporúčanie pre tvorbu reklám na starších ľudí. Mm -hmm. Napadá ti ešte niečo takto? E, takéto konkrétne nie, ale chcem zareagovať na to, čo si povedala, že, je, je, že ako, ja si myslím, že sa to dá kompenzovať do nejakej miery e, empatiou a vlastne aj postupy na to, že akým spôsobom ako keby sa dozvedieť o tej cieľovke a reagovať na ne, ale že v konečnom dôsledku ako nie je to o tom, že tam musíme mať zastúpenú každú subskupinu, ale že pri, najmä pri dôležitých kampaniách je podľa mňa veľmi dôležité, aby, aby na, tom, na tom boli minimálne ako konzultanti vlastne tí, tí, tí ľudia z tej cieľovky, lebo naozaj ja to, povedzme, že som tiež súčasťou nejakej špecifickej vekovej, vzdialanostnej profesnej cieľovky a ja niekedy to vidím, že niekedy, že ako keby sa snažia na mňa komunikovať reklamy, ktoré ako keby, že, že, že vnímam, že, ten, že vidím, že ten, kto to robil nepozná tú situáciu uh -huh, tej uh -huh. svojej cieľovky že a že, že to z toho cítiť. Uh -huh, okay. A ešte jedna vec mi napadla. Mm, toto bolo teda z nejakého prieskumu, kde sa pýtali ľudí, nie? Uh -huh. že, teda, či mm, zohľadňujú sa tie reklamy na nich. A nie je to o tom, že vaša generácia je najufrflanejšia? E, zamýšľal som sa nad tým. Keď, keď som si vlastne pozeral tú slovenskú štatistiku, tak vlastne som si, som si hľadal porovnateľné z iných krajín. Narazil som na nejaké britské, lebo tam... E, aj z marketingu IQ a iných takýchto marketingových médií, čo sledujem, viem, viem, že to tam tá téma je a uh, akoby je to tam také podobné, uh, to znamená, že áno, že aj tam tie tí, tí starší ľudia vnímajú, že nie sú, nie sú dobre, kebyže, že, že zastúpení. No, tak môžu e, byť rovnako ufrflaní, vieš? Ale teda, aby ja som otvoril asi dobrú otázku, že či to je, že, že všetci tí starší sú rovnako ufrflaní, alebo že či to je, že všade sú v reklame tí mladí, je, je to zaujímavá otázka, nemám na to jednoznačnú odpoveď tak už ešte zdravotné problémy začínajú, tak už človek sa cíti taký nesvoj. No, dobre, začal môj hypotéz. Daj ešte poslednú novinku. Poslednú novinku, ak by sa niekto obával, že prejde celá tá naša diskusia bez toho, že by sme spomenuli AI, aj ja, aj tak Nestane sa to. Tá posledná novinka sa týka vlastne e, takzvaných AI overviews alebo takých AI zhrnutí, zhrnutí vytvorených umelou inteligenciou, ktoré Google zobrazuje v niektorých výsledkoch vyhľadávania. Google vlastne túto funkcionalitu najprv spúšťal v USA. E, veľa sa o, okolo nej, nej diskutovalo. Je ináč, e, existuje niečo, čo sa volá, že search labs, kde sa dá ako keby, že prihlásiť sa v rámci Google vyhľadávania do toho, aby človek mal prístup aj k niektorým experimentálnym funkcionalitám a v tých search labs je vlastne dostupná tá, tá funkcionalita aj na niektorých iných trhoch, ak sa niekto na to chce bližšie pozrieť, ale v každom prípade v tých výsledkoch vyhľadávania, tieto AI zhrnutia, kde vlastne už na vrchu výsledkov Google ako kebyže zosyntetizuje s využitím umelej inteligencie tie odpovede z viacerých zdrojov, tak okrem USA e, spustil, alebo teda ohlásil a spustil v lete na, na ďalších šiestich trhoch, ja ich tu mám niekde aj poznačené. tak. si Brazíliu, Indiu. Áno, Brazília, India, Uh, Mexiko, Indonézia, Japonsko a Spojené kráľovstvo. Uh, zároveň v tom, v tom blogu, kde Google vlastne to oznamoval, bola aj taká vetička o tom, že teda pracujú na tom, aby to priniesli aj iným krajinám. Nám. Uh, myslím, že môžeme ráť s tým, že sa to, to dotkne aj nás. Uh, pre, najmä pre, pre ľudí, ktorí robia SEO v takých vysokokonkurenčných oblastiach, je to niečo, na čo, na, na čo sa oplatí už teraz pozrieť a, a nejakým spôsobom sa pripravovať na to, že, teda, že, že čo urobíme, keď na tej našej vertikále sa začnú zobrazovať tieto AI, AI overviews, že ako dosiahnuť to, aby sme boli súčasťou. Google v tej komunikácii veľmi uisťoval, že nie, že nie je účelom vlastne tie overviews, aby tí používateľi ostali, ostali v Google, aby, že, že, že e, robí kroky k tomu, aby ich motivoval, aby sa preklikli aj k tým zdrojom. Neviem, že či to tak v skutočnosti bude fungovať. Skôr to vyzeralo, že Google tak reaguje na tie tlaky, ktoré vlastne e, na nich sú aj v súvislosti uh, vlastne s tým, akým spôsobom sú momentálne vyšetrovaní uh, kvôli, kvôli, nejakým monopolným praktikám. Takže uisťovali, že, že celé tieto EOV sú stavané tak, aby podporovali aj to, aby, aby tá náštenosť smerovala ďalej, ale neviem, či to tak úplne v praxi bude, bude fungovať. Uh, ešte som mal k tomu takú jednu zaujímavosť uh, a to s prišlo od, jednej spoločnosti, ktorá má taký SEO nástroj, sa SEO Clarity a robili takú, te, analyzovali výsledky pri 36 tisíc kľúčových slovách, kde sa zobrazujú tie AI overviews a vlastne to, čo porovnávali, je, že či tie výsledky v AI overviews sa prekrývajú s výsledkami, tými bežnými výsledkami vyhľadávania, to znamená odkazmi na weby a zistí, že pri skoro 100% všetkých tých, tých, vyhľadávaní vlastne výsledky, ktoré sú v AI sú, e, obsahujú aj výsledky 110 e, normálnych výsledkov vyhľadávania. Ten ich záver bol, že vlastne to je nejaká reakcia Google v rámci toho algoritmu na to, že boli kritizovaní za to, že teda tie AI overviews niekedy boli obsahovo ako že mimo a že teda ich nejakým spôsobom algoritmicky viac zosúladili s tými bežnými výsledkami, ktoré sú ako že dl dlhšími iteráciami, um, Myslím, som povedal, že, že, že sú kvalitnejšie aj. A, ale v každom prípade myslím si, že, že a, tie nastavenia sa reálne aj menia a že je to niečo, čo sa nám oplatí aspoň jedným očkom sledovať a teda zamýšľať sa nad tým, že, že či a čo dokážeme urobiť preto, aby keď na tom našom trhu alebo na tých troch, ktoré nás zaujímajú, tie sa objavia, aby sme sa tam objavovali aj my. Hej, hej. Um, naši kolegovia to už spomínali tu na podcaste, že to vid vidia ako výhodu, že u nás to ešte nie je, lebo môžeme sledovať štatistiky, čo to sa deje v zahraničí, ako na to používateľia reagujú. Samozrejme, teraz sú tie dáta mierne skreslené, lebo každý to chce skúšať ešte, mm -hmm. že čo ako funguje, kde treba kliknúť, kde netreba kliknúť a Um, ešte tie dáta asi nebudú úplne um, relevantné, ale už sa k tomu blížime a bude to asi skôr, ako to príde k nám, takže už budeme vedieť, ako sa k tomu postaviť z uh -huh. hľadiska um, možno nejakého optimalizácie organiky. Tak. Uh -huh. No super, ďakujeme pekne Andrej za kopu výživných noviniek. Chcela by som pozvať našich divákov a poslucháčov, aby sa nezúčastňovali len tohto podcastu, ale na budúce sa prihlasili aj na náš webinár, ktorý bude opäť o dva mesiace, čiže to je v novembri. A výhoda takého webináru je, že na konci máme kvíz z týchto noviniek spravený a môžete vyhrať nejaké tri zaujímavé ceny, takže určite sa oplatí zúčastniť. Stačí sa prihlásiť do nášho newslettera Basta Digital a dostanete inform o tom, kedy to bude a o koľkej. No a posledná otázka na záver. Čo si dnes dáš k obedu? Míš, neviem, že čo si dám na obed, ale už sa na to teším, lebo tak ako zvyčajne, tak väčšinou nerajkujem. To cieľenie takže ja už sa na tú 12.00 dosť teším a, a tuto v okolí je veľa možností. Hmm, každopádne dobrú chuť. Podobne aj tebe.